Ahojte priatelia, dnes vám ukážem, ako založiť film do fotoaparátu Zenit E. V minulom videu sme sa pozreli na tento fotoaparát, keďže sa jedná o rovnaké modely, teda aj to je Zenit E, aj to je Zenit E. Avšak sú tam drobné detaily, ktoré sa týkajú aj zakladania filmu, takže Minule som vám natáčal video o tomto fotoaparáte, dnes sa pozrieme na tento fotoaparát. Dobre, takže ako som povedal, obidva sú Zenit E, pravdepodobne iný rok výroby, takže drobné detaily. Ideme na to. Takže tento fotoaparát sa otvára podvihnutím tohoto pliešku. Vyskočia vám dvierka. Fotoaparát je na kinofilm samozrejme. Po otvorení dvierok čo musíte spraviť je vysunúť, ja tomu nadávam, že prevíjač. Je to tento stredový krúžok. Ten vysuniete tak, že ten stredový krúžok zatlačíte a pootočíte proti smeru hodinových ručičiek. On vám takto vyskočí. Zatvárate ho zase opačne, čiže v smere hodinových ručičiek. Čiže si to otvorím, takto povytiahnuť. Na tom prevíjači je tuto taká drážka a na filme máte tiež takúto drážku alebo priečku v tom strede, čiže vám to musí zapadnúť. Takže film sa tam ukladá hore nohami, takto. Teraz si to zavriem, ten prevíjač. Ak by mi to nešlo, že takto, aby ste to videli lepšie. Ak by vám to nešlo takto, že vám ten prevíjač proste trčí, tak ste sa netrafili s tou drážkou. Takže treba to pootáčať, až kým vám to takto nezaleze dovnútra. Čiže zasunúť, pootočiť, mal by ostať vnútri. No, vyberiete si taký väčší kúsok toho filmu. A tuto je rozdiel medzi tým jedným fotoaparátom a druhým, čo som v tom predchádzajúcom videu neukázal, ale môžem to dodatočne v tomto ukázať. Záleží teda, ktorý typ máte. Tuto je taká drážka, do ktorej sa ten film vkladá. Neviem, či to je dobre vidno. No, môžete si pozrieť video o tomto fotoaparáte. A tuto je taký pliešok. Nie je tu drážka. No a ten film sa tam vkladá teda takým spôsobom, že musíte si nájsť túto časť, kde je ten cuplík a ten pliešok proste začína. Nájdete si to normálne, ako keď prevíjate film. Čiže takto točím, dokedy sa nedostanem k tej drážke. Ak by som došiel nakoniec, že už som natiahol aj uzavierku, tak stlačením spúšte si to zase odomknete. Čiže nájdem si tú drážku s tým zubčekom a ten film, no toto je testovací film, takže už má roztrhnutú tú perforáciu, ale nevadí, ja sa s tým popasujem. Len tak, aby ste to videli. Že proste ten film musíte skrátka dostať pod ten plech. No.
nejako takto. Dúfam, že to uvidíte na tom videu. Skúsim vám to nejako takto. Hej, že pod tým plechom z tejto strany je ten film. No, zaoství. Dobre, je ten film proste pod tým plieškom vsunutý a ten zubok by vám mal zapadnúť do toho okienka, do tej perforácie. Čiže teraz, keď to začnem prevíjať, tak sa mi tam tráfa ten zúbok do toho okienka. A takisto tuto je treba dať si pozor, aby vám tuto tie zúbky takto zaskočili, pretože potom už som sa stretol s tým, že to nebolo dobré a sa to dotrhalo a film sa proste neprevíjal. Čiže takto si ho poprevíjajte trošku. Ideálny stav je, keď ten film zbadáte, že vám už vychádza tuto, teraz je to krásne vidno, že ako je zastrčený pod tým plechom. Ideálny stav je, keď sa vám podarí v podstate toto. Že ten film už je, bráni sám sebe vlastne vyklznutiu, lebo už proste vplyvom trenia sa sťahuje a tak ďalej, takže keď to máte takto, tak viete, že ten film je OK, založený a môžete fotiť. Čiže v tomto stave môžem zatvoriť fotoaparát. Tým, že máte film vyťahnutý potiaľto, tak táto časť je vlastne osvietená. Čiže prvá fotka, ktorá je tu, je osvietená, takže s tou nerátajte. Druhá, mal by ten film akože prejsť celý na druhý záber, ale ja väčšinou tú fotku opakujem, ak je to fotka, ktorá je nejaká že výnimočná alebo tak ju opakujem pre istotu 2 razy tú prvú. Čiže film máme založený, teraz by som mal vlastne fotiť prvý záber. Ale hovorím, ja radšej kvaknem a nafotím to ešte raz. Taká malá finta, ktorú vám poradím, ktorá platí aj pri jednom, aj pri druhom fotoaparáte. Tuto som to hovoril, poviem to aj pri tomto fotoaparáte. Stalo sa, stretol som sa s tým, že sa ten film neprevíjal a dotyčný fotil proste na to jedno poličko a film bol v podstate prázdny, lebo on síce fotil, ale ten film sa reálne nevysúval z tej kazety. Je na to jednoduchá kontrola pri týchto fotoaparátoch. Vy keď ten film naťahujete, tak tu sa vám točí ten prevíjač, čím viete, že ten film vyťahujete a že ten fotoaparát v tomto smere funguje. Vedia byť tie fotoaparáty kadejaké, takže môže vám nefungovať uzávierka, dobre nesedieť časy a tak ďalej, ale tuto si to viete takýmto spôsobom okontrolovať, že sa vám neroztrhla perforácia, že vám nepreklza ten mechanizmus, ktorý ten film proste navíja. Čiže vždy si kontrolujte. Už keď na začiatku sa to prevíja, už by to malo byť OK. Ale tak je to taká kontrola. Dobre, takže to máme Zenity. Ak máte tento model, tak pre vás je toto videjko. Ak máte tento model, tak predchádzajúce videjko. Ďakujem, že ste si to pozreli. Držím vám palce pri fotení a dobré svetlo a foťte. A vidíme sa pri ďalšom nejakom fotoaparáte, ktorý mi príde do ruky a ktorý vám natočím, ako sa buď vyberá alebo zakladá. Ahojte, pekný deň.